Čaute ľudia, dneska si tam nového videa s Lukasom, budeme hrať novú sezónu. Môžeš pozdraviť. Čau. Čaute. A dneska si dáme aj opening týchto vecí z Adidas Cupu, čo som si našetril. Ale za každú výhru si môžem otvoriť jednu vec. Za každú výhru, ako som hovoril, otvoríme si jednu vec a poďme na to. A napíšte do komentárov, čo je Lukas. A napíšte do komentárov, koho si mám dať, Bastera alebo Finksa. Lebo Buster s nanopowerou odrazí každý hit 9999. Takže poďme. Ja si dám... Ik wil health and damage. Takže... Darnovka, poďme. Vole, bazík. Razík. Veď tam! Páru, bere. Wow, to jak som dal úky na gól. Ten Gris dáva viac tých Superka Fire 4 Morty. Lukas to dáš. Ja som ho tam dorobil. Tu máš! Lukas! Ale ty si mi to dal dole. Ja som bol hore. No ale ty si máš dole. Ale to by bolo dobré. Tam išiel. Čo si dal? Ten Gris tam, on má viac etí. OMG, ja dávam bomby. A diváci, napíšte do komentárov. Alebo... Napíšte do komentárov, čo si má Lukas dať. Mne Bastera alebo Finksa. A Lukasovi Sturgia, Sandyho a Chestera. Mi sa vybije mobil za 20 sekúnd. Môžem si otvoriť jednu vec, vidíte? Mám jednu vec. Počkajte. Takže máme tu prvú vec. Okay. Ste mohli vidieť, dali sme si red card pin a teraz pôjdeme ďalšiu hru. A to bude za dve odmeny 2000 a 2000. Jo. Lukas má menšie problémy. Tak ideme sami. Aj tak, keby si nabil mobil, sme... no tak ja som sa sám počul. To by bolo na nie. Dobre, vyhrali sme tú hru. Ideme si pre našu odmenu. Počkajte. Jak je tu veľa hráčov, to nejde. Jak to hrá teda. Uvidíme sa vnútri. Vidíte? Tak. Máme tu iba až 3. 4 odmeny. Tak. Teraz si dáme dve odmeny. Jejong a Gridion za win. A posledné budú start dropy. Uvidíme sa v hre. Dobre, už toto máme.
Zasuneme to plus 1 viac. Ale to dáme. Bum, pap, pou, ding, dong, na, pom, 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 gol, gol. Blbý bul, nevie hrať. No zabíme. Čo robí? O stenu. Bum. Bum. Super Cambius. 5 krát môže použiť superku. Oh, baby. You always do. Bum, easy peasy, lemon squeezy, to sa dá ľahko easy. Dobre. Gargantuan, alebo jak sa volá Gargantuan. Počkajte. Neviem, prečo sa to stále deje. Čo to otvára? Miliard, biliard, triliard hráčov. Ten skin. Jej! Máme Gridiron Otis. Jejong. No nič. Musíme to robiť dokola a dohry. Dokola a dokola. Six, seven. Dáme si rovno aj bafísku. Viem poznať, či to je Riko alebo ne. To je Riko, lebo má tieto guličky tuto. A to je Riko, kúknite sa. Vidíte? Riko, lebo má tie guličky. A za túto výhru si uvidíme posledné 2. Uvidíme sa v... Nič sa neuvidíme, uvidíme sa zajtra. A urobím asi aj adminebus, no ne adminebus ja, ale asi natočím Nighty Nights. Mňa staré si zahrám. Jestli si nedal plus range. To jak vychytá? Tam ani nebol vtedy. To som mal dať. Iba to tam napal. Tak niečo. To nedá. No nič, on je to uvoľnil. Easy peasy, lemon squeezy, madrnín. Katalúňa! 3 hypercharge gula. A ja mata. Čo? 2300, 2300. To už nedáme takto. To je cooked, bro. Alebo Kandorf. Nemôže? Yes, ďakujem. Nahrali ste nám na gól.
Máme to. To nic. Nie. Ok, uvidíme se. Po 5 sekundách mám to hotové. Stačí spraviť všetko, čo môžeš spraviť. Zavrieť všetky apky. Už mi dneska padlo 2 legendary. Druhá. Tretia. Štvrtá. Dáme 4-klik. To bolo 5-klik. 6. 7. Čo? 8. Ale to je legendary. Tak máme cool animáciu. No nič. Prišiel som o svoje dropy. Aj tak to bol 9. drop. Ja mám bastrané! Nie. Môžem si switchnúť? Môžem? Jej! Let's go! To už viem, koho si dám. Mina, skill brawler. Posledný. Čo? Mi to dal odznova na hovor. Ja to nedal. 5. Ne, ja nechcem tu hype. A posledný a najlepší. Ultra Trophy Box! Keď ma to skemňa, nehovor mi, že to bol iba sprostý skem. Fú. To je ne. To je garantovaný skin, to viem. OK. Najlepšie boli, neviem. Takže... Stoja. 54, ne, to by som si kúpil. Toto bolo všetko a čau.